5-leťové brčko. Ako viazací nit použijem krémovej farby. A štetinky použijem pierko z hnedo bieleho kohúta. Teličko použijeme driapané brčko z pahla. Základ telička bude tvoriť holografická lametka žltá. Najprv si natočíme lametku. Nakrútime brčko. Čo je to jemný materiál, buď si to zalakujeme, alebo nanesieme UV gel. Dávam UV gel. Si nasvietime UV lampášom, aby nám to vytvorilo rýchlejšie. Na krydielka použijeme CDC pierko Natural. Pierko si okrútim viazacou niťou, aby nám lepšie držalo tvár. Nožičky budeme robiť tiež z hnedobieleho kohúta. Prichytíme si pierko.
Otvorujeme hlavičku. Zakončíme uzliekovačom. Hlavičku si prelakujeme. Tieto mušky viažeme na háčikoch 12 až 16. Používame ich hlavne v letných mesiacoch za slnečného počasia na lov lipňa. Zoberie ju vo väčších veľkostiach aj potočak, tuhák.